Čau, ja vás zdravím pri novom videu. No a dnes tu máme znovu 8520 a za mnou Swifter. Takže ako minulý rok som sa aj teraz dočkal Swiftera za 8520. No a ideme pripravovať pod cukrovú repu. Máme tu prejazd, akurát vychádzame z dvora v Žabokrekoch, takže už ideme na cestu, tak si zapnem svetla, zapnem si maják. No a predo mnou máme kolegu, je to John Deere 6920. Má to nejakých 150-160 koní cca, presne neviem. No a ťahá kompaktor. Ostroj Saturn, starý kompaktor, 25 ročný možno, neviem, ale už má niečo za sebou, na rozdiel od tohto bednára, čo mám. A máme dvojmontáže, takže si pozrieme ten prejazd. Tuto to máme tak trocha do kopca. No dobre, myslím, že aj môžeme ísť. No, sme na hlavnej. Máme pol 9 ráno asi, troška nám to trvá, vždy kým sa dostaneme z Uheriec do Žabokriek a robili sme nejakú údržbu, natankovali sme, pofúkali sme a ideme. No a meral som nejak tú šírku tých traktorov, myslím, že tá 6920 má tie dvojmontáže široké 120 cm, ako z toho 120 cm sú len kolesa, takže na obidvoch stranách 120 cm a celkovo široké, ale neviem ako to je, mne to vychádza. No, traktor je, teda kolesa mám široké 1,50 m, 1,60 m, som to nejak dobre odhadol. A celý traktor, celá šírka s tými kolesami je nejakých 4,5 metra, 4,40 m, takže je to niečo ako dva osobáky, takže je to dosť široké na tých cestách, takže treba dávať pozor. No a samozrejme máme doprovod. Kolega ide prvý, nechal som ho ísť prvého, ja idem druhý. Neviem, to je asi jedno, kto by išiel koľky, ale vyhovuje mi to takto. Aj keď sa mi niekedy zdá, že kolega tomu až troška moc vypaluje, potom nestíham po ňom. Ale tak hádam, budeme stíhať, teda nejaký vypaluje, toľko ideme 32 momentálne. No a ono tiež nie je dobre, nemalo by sa s tými duplakmi ísť až nejak tak rýchlo na plný kotol, 40, 50, teda nie je traktor len 40. A strašne mi to strpa, teda ako tento traktor strpa stále, čo je troška dosť otravné, ale tak nejak to prežijem, hádam, dúfam, že mi neodletí koleso. Kontroloval som tie držiaky na tých dvojmontážach, ako mi to drží, myslím, že by to malo byť fajn. Tu je tá cesta dosť úzka, je to len tak. Keď nič nejde, tak idem veselo stredom cesty, ale inak to tu vychádza tak, že pravým krajom tým kolesom idem úplne až za krajnicu, idem až do kanála a tá ľavá strana mi ide až do druhého pruhu. Široké dosť, ale myslím, že tu sa to ešte dá, tu sa dá kde uhnúť. Niekedy je to tiež horšie, že ani niekde. Napríklad v Uherciach pri Kaštieli za to nie je bohvie čo. No a ešte teda, aby som nejak opísal tú lokalitu, kde sme, tak ideme zo Žabokriek na Nitrou.
Teda je to západne od Partizánskeho smerom na Topolčany. A teraz ideme zo Žabokrek ideme do Ostratíc, to je v podstate smer z Partizánskeho na Bánovce nad Bebravou. Takže tady auto by sme sa dostali priamo do Bánoviec, do mesta. Tak ďaleko až nepôjdeme, chvála Bohu. No, teraz kamión oproti. Tuto aj celkom málo kamiónov beha. Ono, no, tak toto neviem, ako mi vyjde. No, akurát. No, každopádne, ja si jazdím 4. rok. Každý rok mi to vyjde, že sa s tým vozím. Tak už to mám celkom ako tak v oku. Ale to strpa neskutočne, no je troška lepší, musím ísť 40. Tiež Swifter mi skáče aj na tej guli, aj všetko možné, no neviem, to bolo väčšie ísť 40. 40 už je dosť pekelná rýchlosť s takouto súpravou. Sa to nezdá, ale fakt je to rozdiel. Ako samotný traktor a vôbec nehovorím o slovách. Dúfam, že ma to je vôbec počuť, lebo to tu húči to tu, strpa to tu, to je neuveriteľné, myslím, že tam s tým veď prdeli. Ale ideme suverejne. No ako s tým Magnumom, zase na to Magnume sa mi nelobil ten výhľad na tej kolese, na to som fakt zvyknutý nebol, s tým som mal čiže ten prejazd, keď som robil to video v minule. Keď som išiel kúsok po hlavnej ceste, to bolo to troška iné, tak samozrejme tak zvyknutý som na tej dvojmotáže, takže dá sa, ale predsa len je to troška iné, je tam troška iný ten výhľad na tie kolesa, tu je to myslím, že oveľa lepšie na tom Magnume. No zase ten Magnum, toľko mi to nestrpalo a nebol tam taký hluk v tej kabine, no toto je predsa len 15 rokov staršia mašina, takže škoda porovnávať. Lamborghini. Neviem, kto tu má Lamborghini. No tak to je, jaj bože môj, frajer. Ešte, že som nezahol troška doľava. Neviem, kade by prišiel, to je Matiš dvojmotáž. No veľa šťastia v obiehaní kolegu. Ja musel toľko riskovať zbytočne, ale tak už tlačí sa aj pred ňou, no. Paráda. Dobre, obehol ho, no, frajer. To sa málo kedy stáva, že by vás niekto obehol na duplákoch, ako na tých širokých cestách sa dá, a toto je celkom dosť úzke, takže tu sa mi to ešte nestalo na takejto úzkej ceste, ako na tých širokých cestách, ako keď sa ide napríklad z Partizánskeho, keď sa vychádza smerom ďalej na Prievidzu, tam je dosť široká cesta, takže tam sa to dá v pohode, úplne v pohode. Tam to ide plynulo. To dosť úzke cesty, tu sa to moc nedá. No ale no, našiel si cestu. Ale je to teda adrenalín poriadny so s tými duplákmi, ako ja už to idem neviem koľký krát, tak to nie je také ako keď som išiel s tým prvýkrát. Ale predsa, no ešte keď ide nejaký ignorant, ktorému sa moc nechce dávať prednosť. No a keď idem pekne po ceste, keď idem nejak stredom, alebo aj že široká cesta, že kľudne sa dá ísť po ceste, tak idem na 16-ke, v pohode 30 a viac sa mi dá ísť. Potom už potom, keď ide oproti auto a musím niekde vybehnúť do kanála, treba aj spomaliť, lebo tých 30 km za hodinu spáliť do kanála, to tiež nie povie čo. Sa nemalo stávať. Konkurencia.
Vraticach, teraz pojeme doprava. Tu je väčšina našich polí. No, fakt, že nám nikto nevybehne z tej zakruty. Ako včera, včera som išiel tiež touto cestou. A tak fajne mi tu vybehlo auto, potom ďalej tu bol traktor, išiel z družstva, tuším, že z Pravotíc. Ale celkom v pohode zatiaľ. No a takže ideme pripravovať podcukrovú repu. Dneska máme už 30. marca. To je koniec marca. Tak máme zase to všetko. Jačmene, horčicu. A síce neviem, asi nemáme zase to nejaký bol problém so sejačkou, tak asi ešte nemáme vlastne. Ale ako, no ako rozrobené je, no. Takže na všetko máme rozrobené, na jačmene aj posiate, horčica, máme si ali reďke olejnú, lan, myslím, že sa bude siať lucerka, hrach, to je miešanka, tu všetko je spravené, no a teraz robíme tú repu. Mám spravených nejakých 80 hektárov asi, alebo 90, cca nejakých 120 asi sa robí. Dneska by som to mohol doraziť, takže uvidíme, no. Toto je asi najdlhšia rola, akú máme. To je jeden pás so 6-metrovým záberom, s tým podmytačom je 1 hektár na ľavej strane. To je naše a to napravie ešte nie, ale to ďalej. Takže to sme teda ešte som k tomu stredisku, tak štartovali sme v Žabokrekoch, nechávame tam aj na Fajron stroje, aby sme sa nemuseli trepať až do Uheriec, to by bolo troška ohubu zostratiť až do Uheriec, troška ďaleko, horšie, že to aj cez mesto. Takže riešime to tak, že nechávame tie stroje v Žabokreku, teda máme všetko potrebné, aby sme mohli bežať. Čo potrebujeme natankovať, vyfúkať a takéto veci. Tam máme všetko. Takže nechávame stroje tam. Potom sa presunieme autami do Uheriec a odtiaľ ideme domov. Bo ja si chcem niekedy až mojim autom chodiť až do Žabokrek. Ja to mám bližšie do Uheriec na stredisko ako do Žabokriek. Takže začínam každý deň v Uherciach, ale niekedy zvyknem, keď je dosť roboty, keď viem, že fakt potiahnem dlho, väčšinou keď robím tie pôdne práce, väčšinou s tým podmetačom, tak vtedy zvyknem ísť mojim autom až do Žabokriek a potom večer idem rovno domov odtiaľ, no, takže tak. Začnem odtiaľ, tu mi ešte, teda túto parcelu mám spravenú, tu mi ešte ostalo okrútiť nejaké stopy. Či to pôjdem hneď spraviť potom a až potom pôjdem ďalej. No, tak sme tu, prežili sme to. Smerovka má nejak svetla povypínať. Kolegovi sa to povie. Rozloši, no. Tu musí nič asi robiť. Ja tu musím tieto nakazené svetla dávať dole vždycky. Vnesiem si to až sem. Svetla potom odistiť musím. Je zaistené. Ak chce niekto vidieť,
ako sa to potom skladá naspäť, tak nech si pozrie staré video. Je to volade, je to nahrané. Lebo tuším, že prvý vlog, ktorý som robil, bol so Swifterom, keď som ho skladal. A tak teraz si dáme to rozloženie. Takže treba mrknúť aj staršie videá, tí čo nevideli. Je tam, myslím, že dosť zaujímavých vecí. Najhoršie je, že to tu je zaprašené všetko a potom po to sa musím pchať a zase zaprašený do traktora. Dobre, kolega ide za mnou, neviem čo chce, musí sa mu nejak vyhnúť. Tak to rozložíme. Tu máš denisko. Čože? Á, ďakujem. Dobre, dobre. Už, to nie sú mi. Dobre, pomaličky to rozložíme, celkom malý prietok tam mám, tak pomaly to ide, ale dá, stačí. Že som tam nezabudol nič. Môže byť. Tak a máme ešte cca nejakých 10 minút na to, aby sme si povedali, čo tu dnes vlastne robíme. Takže pripravujeme na cukrovú repu, ako som už spomínal. No a predpolodinu máme kukuricu, ktorá sa brala na zrno, čo nie je úplne ideálne, hlavne aj kvôli tomu, že sa to bralo za mokrá, spravili sa tu kolaje. Potom následne sa tu rozmetal hnoj, tu sa spravili ďalšie kolaje. Ono koľko toľko sa to zaoralo, teda hej, je to spravené potom pluhom. No a teraz to otvárame s kompaktorom, s týmto sifterom, ale je to stále vidno, že kde boli tie kolaje, to tu vidno. Nie je to tak, že by to až tak pekne zahrnulo. A ďalší problém, čo tu je, že je tu dosť ľahká pôda, ktorá sa veľmi rýchlo vysuší. Mám taký pocit, že na jeseni to tu je celkom dobré, že sa tu pekne robí, pekne sa to tu rozpadá, není tu blato. Teda hej, ako záleží vždy o tých podmienok, aké momentálne sú, ale minulý rok som to tu rozhrábal tiež a bolo to tu ešte suchšie ako teraz. Takže sucho, tvrdé, ako ono sa to rozpadáva, hej, ono sa to rozpadá celkom pekne, ale ide to celkom ťažko, no aj sa potom dosť zle jazdí, dosť to hádže, čím je to tvrdšie, tým je to asi horšie. No a aj pôjdeme von, si ukážeme, ako to robí. No a teda tá cukrová repa, ako po ňu robíme, takže ja otváram tú oračinu s tým kompaktorom. Prvýkrát mám radvičky na sebe na maximum, aj keď ono už tie roty sú zodraté, takže už neviem, koľko do zeme aj veľa tých rotov chýba. Je to na 12 cm nastavené maximálne, ale že by to tak išlo do zeme, to pochybujem, určite nie, ale tak snaha je, no. No a tuto hore na kopci je konkurencia, tam lietá dušky, zdravím ťa, dúfam, že pozeráš video. No, tak vrátime sa k tomu, čo robíme teda, hej, tak ja otváram tú oračinu, no a tuto na tomto kraji, teda na tej urati, je to spravené podrývakom teraz na jar, takže tu je to ešte horšie, ono tá oračina si lepšie drží tú vlhkosť, teda aj keď je z vrchu, keď je suchá, tak ono stále vidno, že pod tým je troška mokrého, tak keď už je toho mokrého dosť málo, ale ešte niečo je tuto, akurát kde som, tu ešte toho mokrého je trošku viacej. No a ako sme mohli vidieť toho kolegu, čo šiel predo mnou, keď sme mali ten prejazd, tak to bol ten kompaktor, to bol troška ľahší kompaktor, je to taký podobný systém ako Swifter, ale je to niečo ľahšie, takže tento ide druhýkrát, je to aj ľahší traktor, čiže určite to je lepšie proti tomu udupávaniu tej pôdy, keby som ja šiel s tým druhýkrát, tak to určite moc nepomôže, ale no, takže dávame tam ten ľahší traktor s tým malým kompaktorom.
No a tento robí druhýkrát ešte zrovna tie nerovnosti, ktoré som ja nechal, a rozbíja tie hrúbky, ktoré po mne ostávajú. A myslím, že aj pôjdeme von. Nemám od času, tak budeme sa musieť poponáhľať. Tak sme vonku, toho času ešte trošku máme, aby sme si niečo k tomu povedali. Takže ako hovorím, je to tu strašne suché, krivé, čiže tu je to vidno, ako tu sú aha kolaje, ktoré sú nezahrnuté, sú to strašne veľké nerovnosti, sú to aj vidno, ako je to suché, že ostávajú tu už takéto hrudy, ale ešte stále tu nejaká vlaha je, aj keď už nie je veľa, ale keď sa pozrieme niekde na tú oračinu, je už je to vidno, že je taká strašne bledá. Je to strašne bledé, až biele, ale keď to rozkopnem, a tu je ešte mokrá zem, čo je super, mohlo to byť aj horšie. Takže ja otváram tú oračinu prvýkrát. Kto chce vidieť viac ohľadne ešte toho Swiftera, robil som nejaké staršie videá s tým, tak určite treba pozrieť tie. No a takže ja to spravím nejak takto prvýkrát na hrubo, aj keď ja by som to mal koľko toľko vyrovnať, ale nedá sa to, no, je to ťažko, no. Je to moc krivé na to, aby som to jedným prejazdom pekne zrovnal, ako ten Swifter vie spraviť aj na jedenkrát veľmi pekne, ale v takýchto podmienkach ťažko. Takže tam potom nastupuje ten druhý kompaktor, ktorý to zrovná tie nerovnosti po mne, rozbije tieto hrudky, čo tu ostávajú. Ešte sa to dá celkom rozsýpať, aj keď už je to už ťažšie to ide, no. Ale dá sa, zase bude špinavý od toho všetkého, no. A ešte čo treba povedať, že ja idem úlopriečkou celkom dosť veľkou, aby som to koľko toľko zrovnal, a potom ten kompaktor, ten druhý, ten ide priamo v smere sejby, aby to bolo pekne pripravené pre tú sejačku. No a cukrová repa je asi najnáročnejšia plodina, čo my pestujeme na tú prípravu pôdy. Je to jediná plodina, pre ktorú robíme dva razy s kompaktorom. Je to drobné osivo, takže snažíme sa čo najjemnejšie, čo najrovnejšie. No ale hovorím, toto nie je úplne ideálne. Ono po tej repke, po tých obilninách, kde by neboli kolaje, by to bolo krajšie, ale tak už musíme sa potrápiť s tým, čo máme. No a trhajú tu aj tie smyky. Dosť sa to tu láme. No, vždy to zlomí aha na tých istých miestach. Tu je to také asi... Je to asi najslabšie miesto, alebo teda, kde je najväčší ten nápor. Teda sa to zlomí a ide to rýchlejšie na tejto tvrdej oračine, no. Takže, aby som mal smyky čo najnižšie, niekto tlačím, ale už aj nemám smyky, to už... Tam mi chýba 5, na druhej strane mi chýba 5. Takže ťažko to už niečo nasmykujem a... Hovorím, to je to strašne tvrdé, to sa ani smykovať nedá, to absolútne nič nerobí. No, tak to by bolo k tomu, hádam aj všetko. Dúfam, že som nejak na nič nezabudol. A každú chvíľku by tu mal prísť aj kolega prachovať, hej, aby som na toho nezabudol. Takže ja to otvorím prvýkrát, tú oračinu, potom sa hodí hnojivo. A to následne zapraví ten druhý kompaktor a potom ide sejačka. Takže tak. Kompaktor ťaha ten menší John Deere 6020 a s prachovkou je Puma 165. Zábery asi nebudú, kde by ich bolo vidno. Takže zbytočne to aj budem vypravať. Ešte by sme si mohli ukázať niečo z môjho displeja, čo tu mám. Teda odkedy pripravujem tu v Ostradicách pod tú repu, tak si tu rátam hektáre. Mám tu 102 hektárov momentálne, ale mám záber 10 metrov, hej, mám na rade 10 metrové, ale ja to mám nastavené na 9 metrov,
Robím to tak preto, pretože robím ručne, takže ja toľko netrafím presne na tých 10 metrov. A aj keď sa otáčam na úvrati, potom tú úvrať prebehnem znova, takže ono sa mi to tak dupluje. Takže aby som nemal najvyššie moc hektárov, ktoré som reálne nespravil, takže to riešim nejak takto, aj keď stále tých hektárov je veľa, 102 hektárov som tu ťažko spravil, keď dohromady je to tu asi, môže to tu byť 120 hektárov dohromady, 110, neviem, to by som dneska mohol dokončiť všetko, neviem, koľko mi chýba nejakých 25, až mi chýba ešte spraviť, neviem. Ale nebudem to tu už rátať, lebo už mi sa to bude šíbať. No ale, teda akože máme dokopy 160 hektárov spravy, ale tu máme ešte aj nejaké parcely žabokrekov, teda jednu parcelu žabokrekov a väčšina je tu. A fakt začnem zamotávať koľko de hektárov, takže kašlom sa na to. Proste toľko to mám spravené tu, v Ostraticiach. A hej, keď si pozriem tú mapu, čo tu mám zatiaľ spravené, keď si to pekne oddialím, vyfarbené, tak to nejak vyzerá zatiaľ tá plocha, čo som spravil. No a pokračujeme ďalej. No dobre, tak pre toto video je všetko. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem za tisíc odberateľov. A uvidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute.